Takže ľudia, do Fortniteu nám dorazil Squid Game a my si dneska odskúšame aj tú novú reload mapu. Neverím, načítal mi to hru. Počkej, to je reload? Hej. Čo? No. Dajme tomu, že pôjdeme tu na to, bude to Squid Game mapa. No jasne, toto bude najviac ľudí. Poď. Zapol som Fortnite. Som mal že 3 zbrane. Ani po môj Big Shield som nemohol prísť. Dúfam, že tam nikto nepadol, že tam budem sám. To nebolo asi najlepšie miesto. Ďalší tipci. Poď, nie. Poď, mama. Yes. Dobre. Prosím, nehejtite ma v komentároch, že ako hrám, lebo nemám to od Season 1 a ja by som to aj hral od Season X, ale ešte som vtedy nemal ten dobrý Xbox, čo mám teraz. No. Som tu. Ja som skapal. Si robíš srandu.